zabíjame si to naše peniaze, ale nie raz za 4 roky ideme k urnám, aj v menšom počte, dostávame darčekové balíčky, medové sluby a všetci sa stretneme už o rok v Slovenskom Švajčiarsku, ktorí dokonca vypašťujú slovať, kedy je šťastie aj bravčovú mať správne lístky, veď je to naša občianska povinnosť minimálne zakružkovať menšie zlo, to je to pod tým stredným a väčším zlom. To snáď ani nie je možné, nie ja sa pýtam, kde to do čerta sme, kde to do šlaka žijeme. Budeme vôbec niekedy vyberať medzi väčším a menším dobrom? Dnes som rád, že nás toľko a že sme tento text po tom mesiaci tak povedať spochybnili. A ja pevne verím, že vďaka nám všetkým tu sa to podarí a naozaj raz budeme vyberať medzi väčším a menším dobrom. Som presvedčený.